Valeria, máte to zapísané všetko? Všetko? Áno. Šikulka. Vaša škola. Pani rejtelka. Áno? No, dúfam, že som sa vás svojimi návrhmi nejak nedotkol. Ale prosím vás, ja som na kritiku zvyknutá. Ja nemám také vysoké ego ako po niektorí vaši kolegovia. Potrebujem objektívnu spätnú väzbu, aby som mohla napredovať. A tuším, to funguje aj na vás, doktor Varga. No, tak čo ste nasľubovali Mračnovej? Povedzme, že som jej sľúbil VIP členstvo v rodinnom balení. Koľko ma to bude stať? Vás nič. Mňa iba zo pár telefonátov a vec je vyriešená. Učite sa rýchlo, doktor Varga. Majka, na slovičko. Viem, že si ten odkaz vhodila ty. Nehnevá sa na teba, urobil si správnu vec. Ja som sa zachoval nepripustne. Ale bolo to posledný krát. Posledný krát. Čo si o mne komukoľvek čokoľvek povedala. Ak zistím, že proti mne burcuješ sestry, tak ja osobne ti podpíšem výpoveď. Rozumieš? To nemôžeš. Môžem.